Bol súčasne človek, vojak, sprísahanec, politik, bezočivý dobrodruh, korzár, Don Juan i milovaný manžel, inteligentný organizátor i chvastúň, štiedrý veľký pán a často bezmála žobrák. Nadovšetko však človek nezlomnej vôle, obdarovaný veľkou odvahou i fantáziou. Stvorený rozkazovať, vzbudzujúci bezhraničnú nenávisť a takisto oddanosť. Leon Orlovský. Matúš Moritz Michal František Serafín August Beňovský sa narodil 20. septembra 1746 v Horných Uhrách, teda v dnešnom Vrbovom, v rodine plukovníka Samuela Beňovského a baronky Rózy Revájovej, vdove po generálovi Peštva Medejovi. Vo Vrbovom strávil aj svoje detstvo. Mal dve sestry a dvoch bratov. Jeho národnosť by mala byť slovenská, avšak taktiež sa k nej hlásia Maďari a Poliaci. Bol predstaviteľom osvietenstva, rozvoja dopravy, obchodu a objavovania neznámych území. Taktiež bol prvý Slovák, ktorý sa vo všetkých štyroch kontinentoch činil spoločensky, kultúrne, ale aj politicky. Podľa jeho pamäti, ako mladý pôsobil v cisárskej armáde v Rakúsko-Uhorsku, pokiaľ neprišiel čas prebrať jeho majetok od strýka z Poľska. Keďže mal neskrotnú povahu a svojské názory, musel bohužiaľ opustiť svoju rodnú krajinu, kde sa jeho názory nezhodovali s autoritami. To však nebol jediný dôvod. Jeho príbuzní proti nemu zosnovali krivé obvinenie z rebelanstva, konkrétnejšie z odpadlictva od katolíckej viery, a tak sa odobral pred rozsudkom do Poľska. V roku 1768 tu aktívne bojoval za poľskú stranu konfederátov, Konfederácia Barska, v boku bratov Pulaských, ktorí sa usilovali oslobodiť Poľsko spod ruskej nadvlády. V tom čase sa oženil so Zuzanou Henschovou zo Spišskej Soboty. Za prípravu tohto odboja bol uväznený na hrade Ľubovňa. O dva roky neskôr ho zajali Rusi a odviedli do Kadani, odkiaľ bol neskôr vyhostený na východný Sibír na Kamčatku. Kamčatka je 1250 km dlhý polostrov o rozlohe 270 000 km štvorcových s nehostinnými podmienkami a v tom čase veľmi zlým prístupom, čo umožnilo Rusom si myslieť, že Beňovského dostali. Lenže nedostali. Moritz Beňovský svojou rebelskou povahou mobilizoval svojich spoluväzňov a spolu ušli z tohto zajatia. Následne sa zmocnili ruské bojové lode a vydali sa cestou Severným Pacifikom pozdĺž Alet, Aliašky, Japonska, Formózy, teda dnešného Tajvanu, a v roku 1771 dorazil do Makaa. Tu vstúpil do francúzskych služieb, kde ho generál Ľudovít 15. poveril misiou zastúpať Francúzsko na Madagaskare. V tom čase sa nielen z Afriky vyvážal nespočetné množstvo ľudí na otrockú prácu. Beňovský sa však snažil obmedziť, prípadne zabrániť, aby sa otroctvo ďalej šírilo, a radšej ponúkal iný tovar. V roku 1774 prišiel Beňovský na Madagaskar so zborom dobrovoľníkov. V zálive Maroan Centra, Anton Gill, založil kolóniu s názvom Louisburg a nemocnicu, karanténu, na ostrove Nosimangabe. Okrem budovania francúzskej prítomnosti a geografického prieskumu ostrova, zjednocoval kmene. Miestni náčelníci Madagaskaru si ho za tieto činy nesmierne obľúbili, a to až do takej miery, že ho vymenovali za Ampasakabeho, teda najvyššieho kráľa Madagaskaru. V súčasnom období je v Madagaskare podľa neho pomenovaná ulica. V Madagaskare taktiež zaviedol latinku pre malgaský jazyk. V roku 1776 bol Beňovský povýšený na francúzskeho generála a bol mu udelený rád svätého Ľudovíta a jeho doživotný dôchodok. V Paríži sa spriatil s Kazimírom Pulaským a Benjaminom Franklinom, ktorý tam v roku 1777 bol ako veľvyslanec. Na prelome 77 a 78 sa vrátil naspäť do rodnej krajiny a pre svoju rodinku kúpil kaštieľ v Beckovskej Vieske. Od rakúskej cisárovnej a uhorskej kráľovnej Márie Terézie získal v roku 1778 milosť a bol povýšený do grófskeho stavu. Gróf Beňovský vypracoval projekt rakúskej prístupovej cesty k Sredozemnému moru a bol splnomocnený synom cisárovnej Jozefom II., aby založil na Madagaskare kolóniu,
ktorá by podliehala Viedni. V roku 1781 sa Beňovský vrátil do Ameriky s projektom naverbovať v Európe americkú légiu na pomoc revolúcii. Projekt bol kladne hodnotený. Beňovský sa v Newborough vďaka Benjaminovi Franklinovi stretol s Georgeom a Mary Washingtonovými. Uskutočneniu projektu zabranila zmierlivá zmena britského postoja. Beňovského brat Francis pod adjutantom majora Poloreckého, veliteľa modrých husárov francúzskej kavalérie, ktorí dohliadali na britskú kapituláciu pri Yorktowne. V roku 1783 Beňovský predložil svoje spomienky a cesty vo francúzštine J. H. Magellanovi, potomkovi Ferdinanda M. na vydanie v Spojenom kráľovstve. S pomocou Benjamina Franklina založil americko-britskú spoločnosť pre obchod s Madagaskarom. O rok neskôr Beňovský opustil Baltimore na palube lode Intrepid, ktorý mu poskytli baltimorskí obchodníci Messonnier a Zollicoffer. Na Madagaskar dorazil o rok neskôr ako zástupca Anglicka a zorganizoval vzburu domorodcov proti francúzskej osade. Začal taktiež budovať hlavné mesto svojej plánovanej ríše na Cape East, čo je najvýchodnejší bod ostrova. Nazval ho podľa svojho krstného mena Mauritánia. Jeho prítomnosť a autorita na ostrove znepokojili Francúzov. V roku 1786 guvernér Île-de-France vyslal na Madagaskar výpravu ostrostrelcov, ktorá uskutočnila 23. mája prekvapivý útok. Beňovský zomrel vo veku nedožitých 40 rokov v boji pri obrane Mauritánie. Na Madagaskare ho pochovali aj s dvoma ruskými utečencami, ktorí ho sprevádzali už od úteku z Kamčatky. Šľachtickú kúriu Beňovských nájdete po Vrbovom. Situovaná je v radovej uličnej zástavbe na rozhraní námestia Slobody a Beňovského ulice. Ako rodný dom Morice Beňovského sa začalo označovať od konca 19. storočia. V roku 1908 bola na jej priečeli osadená aj pamätná tabuľa. Od roku 1873 bola kúria sídlom prvej slovenskej banky, neskôr učňovskej školy. Po druhej svetovej vojne prešla do majetku obce, respektíve mesta Vrbové. Do roku 1995 tu boli umiestnené mestské nájomné byty. Následne prešla budova v rokoch 95 až 98 rozsiahlou rekonštrukciou, po ktorej ju mesto odovzdalo do užívania na kultúrne účely. Napríklad mestská knižnica a historická expozícia. Priestranná povala bola upravená na podkrovnú spoločenskú sálu. Architektonicky bolo dotvorené i nátvorie slúžiace na organizovanie kultúrno-spoločenských akcií. Najznámejšie filmové spracovanie o živote Morica Beňovského je seriál Vývad Beňovský z roku 1975, ktorý určite stojí za pozretie. Taktiež vyšli jeho pamäti v dvoch zväzkoch preložené a vydané vydavateľstvom Lúč. Ja vám ďakujem za pozornosť, dúfam, že sa vám video o Moricovi páčilo a ak máte radi podobné videá a prípadne nejaké temnejšie tematiky, môžete zanechať like alebo odber, určite to pomôže mne aj kanálu. Ďakujem pekne a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.